Čaute lidi, já vás vítám u nového videa u Minecraftu po dlhej dobe, po 100 rokoch, tak povedané. Tak som si založil nový svet. Idem pokazať drevo alebo melóny. Opa. Takže no. No nejaké menší stromček alebo nejaká loď. Nevidím, OK. Mne sa nechce pokázať tento veľký strom. Tak ešte toto. Aha, panda. Opa. Chceš? Dzek. Ne? Jak fajno. A toto je drevo. Hej, zober to, hej, či... Je tu koľko tých bambusov je tu. A ešte tuto bude drevo. No, fajný stromček. No, to sa ale nažerem. No, žer to. A zniž to. Prečo sa to tak hnusne ovláda? No dobré, toto stačí. A idem pre kamienok. Opa. No koľko ešte hliny mám tu vyťažiť? No, konečne. Asi 20 kameňov. A co tam vidieť? No tak na tom videu bude úplne nič vidieť. No super. Rýchlo poťažím a idem von, aby ste niečo videli. Dobre, utekám hore. Alebo tak, dohľadám. A vdochl... No, chod domov. Chod domov. No. Ono to normálne zduchlo. No. A idem. Toto hodím. Lepší kameník. Tak. Všetko toto je. Všetko doslova. Nepotrebné veci. Tak. Ja toto zoberiem. Panda. Opa. Zase. No, idem ťa nakrmiť. To je také pekné. No, žer. No, tak to je fajn.
Opa. Kde máš nohy? Teda, telo. No. Dobre. Tak kde idem? No to je dobre urobené. Zmenili to až moc. Od vtedy, jak som to hrával. A do komentu mi potom napíšte, že sa vám páči tento let's play a mám pokračovať v Minecraftu alebo také dačo. Opa. Takéto veľké hry by som ešte nevidel. Takýto dubák by som chcel nájsť v reálnosti. Alebo tak. Hej, no a idem niečo pohľadať. Iba 6 minút, ok. Mobil mi tu vrnží. Ja kosačka. Tu je ten strom. Som videl na videách, že pod ním je... Jak sa to volá? Tie veci. Au. Malo byť tam dole, nie? Alebo robím to úplne na nič. Nič tu není, hej. A vy nič nebudete vidieť, lebo sa to odráža. Flintovky. Tak teraz za čo? A idem hore, lebo tu nič není. A nejaké žrádlo musím nájsť. Ešte k tomu. No. Tak to bolo strata času, ale to nevadí. A zničený, opa, tak to je rád. No. Hop, to nič sa nestalo. Nič ste nevideli, ani to. Ja jak môžem prehrať zvuk do mobilu, keď to natáčam? No, nejaká fajná česká. Asi je to dobré, ale nie je najlepšie. Hrozne sa to ovláda. Aj takto. Už sa stmieva. A kam pôjdem? Aj melón je. Pod vodou sa ešte napapkám. Prečo nie? Ja sa nechci takto v noci chodiť. Ja chcem nejakú dedinu a tam sa zabydlím. Alebo tam hore. No, tam by išlo. Ja si veď urobím posteľ. Super. No, nemáš print? No. Posteľ. Ja nemám drevo, hej. Daj sem a zožer moje drevo.
Posteľ. Jaj, tuto je. Rýchlo spí, ale... No super. Toto moc není dobré, jak to je urobené. Tak. A do 15 minút bude to video, tak aby to nebolo také dlhé. A potom nikto sa na to nebude kúkať, keď to bude 30 minút trvať. Idem na creepera, verím si. Kde? Jaj. Opa. Zdochni. Som dal poprvýkrát. Poprvýkrát v tomto roku. To čo bolo? OK. Dneska idem iba také preskúmávanie a také. A budúci diel si dáme taký, že si ideme urobiť dom. Takže máte sa čo tešiť. A možno aj zdochnem. A možno nie. No, vidíte, to je jak áno. No ja už nechcem tento brezový bajom. Aj. Ako, zoberiem si to drevo. Není problém. Ako v tomto dieli by som chcel urobiť, že kde sa ubytujeme. Frajeri. Tam tá rovinka sa mi moc páči. Zaplink, ok, to chcem. Tu by som vedela aj strihať tie videá. Som amatéra, úplne nič neviem. Teda viem. Úplne nič viem. Zničený portál. Opa. No chodí rýchlejšie. Trvá to. Toto by som tak rád vystrihol, že až úplne zbytočné. Chceme kožu, lebo máme tu kamarátov na kožu. Prvý deň, tak to je super. Zatiaľ máme. A 3 kravy v jednej. No tak vaše mäsko si ponúknem. Poď, enchantované zlaté jabko. Ale tiež dobré. Čo vymením? Asi toto. Ja mám 2 zapalovače, takže mne to je jedno. Opa. Ochrana, dobre. Ja neviem, ja sa asi tuto zabydlím, alebo ubytujem. Toto necháme na ďalší diel. Ešte k tomu. Ale tuto, ale tam urobíme si dom. Tam, presne.
Takže ja sa s vami lúčim v tomto dieli a o chvíľku idem natočiť ďalšie. A dajte odber a like, inak vám zožerem všetky oriešky.